Brutál top tip. Meriame si o lakeť, niektoré kroky, aby aj dámy dokázali dočiahnuť niektoré veci. Nie len pri deťoch je toto dobrá pomôcka, ale treba si dávať aj pozor nie len na dočiahnutie rukami, ale aj nohami. Čiže môžem si odmerať lakeť, koleno, ruka, lakeť a tak ďalej, ako podľa toho, pre koho staviam. Snažím sa tu myslieť teraz na tých ľudí, ktorí budú ten boulder liesť. A predstavujem si, ako nechcem asi, aby končil úplne hore a ťažký krok, aby nebol úplne hore. Keďže toto má byť troška ľahší boulder, tak aby nemali zlý zážitok z toho návštevníci tejto boulderovky, z toho bouldera. Premýšľam, ako to spraviť zaujímavé a zároveň bezpečné. Toto Fero dočiahne z nástupu hore určite zase. Vidím tu z tohto rebríka, že by sa tu dalo relatívne bezpečne dostať nohu sem. Tuto zašpičkujem. A kto je silnejší, tak tú špičku možno nebude musieť potrebovať. Podrží si to len takto. Ale je tu nejaký twist, aspoň na konci. A zároveň dúfam, že to není príliš nepríjemné pre, nechcem povedať dámsku spoločnosť, návštevnosť tejto steny, lebo poznám viacero dám, ktoré sú dosť drsňačky. Ale mojej priateľke by sa to možno nepáčilo. Ja si týmto budem vlastne prihrievať polievku všetkých slečien. Všetkým budem furt myslieť pri každom bouldri len na dámy. Po každom postavení je fajn si boulder vyskúšať. Ako čím viacej už toto remeslo ovládam, tým viacej to mám v oku. Ale vo začiatkoch určite toho settingu treba čo najviac skúšať, či tie veci fungujú. Šlapky sú na toto tiež dobrý nástroj, pretože čo ten setter nevie urobiť v šlapkách, tak bežný smrteľník nevie urobiť vôbec. Ja som s tým spokojný, je tu viacero možností, každý si vie nájsť troška tú svoju, niečo sa tam deje, má to byť ľahký boulder. Môžem sa pohnúť na ďalší.